Veľa traderov robí jednu zásadnú chybu. Celý trading stavajú na jednom timeframe. Raz pozerajú 5 minút, inokedy 15 minút, niekedy hodinu a potom sa čudujú, že trh nedáva zmysel. Pravda je taká, že trh vyzerá úplne inak na 15 minútovom grafe a úplne inak na 4-hodinovom alebo dennom grafe. A práve preto by sme mali využívať multi-timeframe analýzu. V tomto videu si ukážeme, prečo smer berieme zo 4-hodinového alebo denného grafu, ale prečo by sme mali hľadať vstupy na 15 minútovom grafe a ako nám to pomáha mať presnejšie obchody a robiť menej chýb. Ale ešte predtým, ako začneme, odporúčam ti pridať sa do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam svoje obchody a analýzy. Odkaz nájdeš v popise videa alebo naskenuj QR kód a pridaj sa. A poďme na video. Multi-timeframe analýza znamená, že nepozeráš trh len z jedného uhla alebo z jedného časového rámca, ale kombinuješ viac časových rámcov, tzv. Timeframe, aby si mal celý obraz z toho trhu. Jednoducho, vyšší timeframe, kontext a smer. Nižší timeframe sa rovná timing vstupu. Je to ako mapa a lupa. Mapa ti povie, kam ideš, lupa ti povie, kde presne vstúpiť. Prečo by sme mali brať smer zo 4-hodinového a denného časového rámca? Vyšší timeframe ukazuje hlavný trend, dôležité high a low, silné supporty a rezistencie a kde je likvidita. Na 4-hodinovom a dennom grafe vidíme, či je trh v uptrende, downtrende alebo v range. Kto má kontrolu? Píci alebo medvede. Ak je napríklad na dennom grafe jasný uptrend, nechcem na 15 minútovom grafe hľadať shorty proti nemu. Vyšší timeframe sa rovná filter. Chráň ma pred obchodmi proti hlavnému smeru trhu. Na 15 minútovom grafe vidím detail štruktúry, menšie swingy, breaky a pullbacky, miesta, kde vstupujú hráči. 15-minútový graf nám umožní menší stop loss, lepší pomer rizika a zisku, presnejší vstup bez naháňania ceny. Na vyššom časovom rámci, tzv. Timeframe, viem, čo chcem obchodovať. Na 15-minútovom riešim, kde presne hľadať vstup, aby sme mali lepší risk reward ratio. Začneme na dennom grafe. Pozriem sa na trend, štruktúru, hlavné úrovne a kde je cena voči ním. Prejdeme na 4-hodinový graf. Posledné swingy, zóny reakcie a či je trend stále platný. Až potom prejdeme na 15-minútový graf. Potvrdenie smeru z vyššieho časového rámca, break štruktúry, pullback, vstupný pattern, ktorý sa dá nájsť na grafe. Vstupujeme vtedy, keď 15-minútový graf súhlasí so smerom 4-hodinovom alebo denného grafu. Ak nie, tak neobchodujem. Takže nejaký konkrétny príklad, začneme z denného grafu. Môžeme vidieť, že tu máme veľmi silnú rezistenciu na tejto úrovni, kde sa už Bitcoin niekoľkokrát odrazil a nevie túto rezistenciu preraziť. Čo to znamená? Že Bitcoin je momentálne z denného grafu je v downtrende, čo teraz znamená, že na tejto úrovni by sme chceli hľadať vstupy do shortu. Teraz sa pozrieme na 4-hodinový graf. Vidíme tu swingy, vidíme tu swing opäť táto úroveň, čo je tá rezistencia. Vidíme, že aj tu sa nám Bitcoin odráža. A teraz sme na tejto úrovni. Čo nám to ale hovorí a ako vstupovať? Teraz chceme vstúpiť podľa 15-minútového časového rámca, aby sme mali presnejší vstup. A 15-minútový časový rámec nám hovorí, že Bitcoin nám pôjde nižšie a ak chceme nejaký intraday trade, tak my sme mohli vstúpať teraz, stop loss niekde na túto úroveň a take profit kľudne niekde sem. Ale ak by sme chceli chytiť nejaký swing, respektíve vstupovať s nižším timeframeom do swingu, tak tuto bol dobrý obchod, ktorý sme neže prepasli, ale nebol som pri tom. Na dennom grafe vidíme krásny odraz od tejto línie, respektíve od tejto čiary. Takže prepneme sa na tých 15 minút. A kde by sme hľadali vstup, je niekde tu, na tejto úrovni. Je možné, že sa tam už nevrátime, prípadne dá sa vstúpiť marketom, ale chceme lepšie risk ratio. Je pravdepodobné, že Bitcoin opäť bude testovať túto čiaru a opätovne sa to vráti, prípadne ho breakne, ale preto budeme mať na tento prípad budeme mať stop loss. Vstup
teraz take profit z vyššieho časového rámca. Kľudne na tento denný swing, čiže 87 653. Takže tam si nastavíme take profit. Vstup je podľa 15 minútového grafu, ale take profity berieme podľa vyššieho časového rámca, čiže tu by sme mohli kľudne take profit. Označili nám to zelenou čiarou. A takisto stop loss by sme tiež dali podľa vyššieho časového rámca, čiže stop loss by sme kľudne dali niekde sem, ak by náhodou prišiel break, čo pravdepodobne sa môže stať. A v tomto prípade vidíme, že bol tu break, tento break už je menší a tento break už je opäť menší, takže ak sa vrátime na túto úroveň, tak Bitcoin už by nemal sa zachytávať tejto čiary a mal by ísť opäť nižšie. A prepneme sa teda na 15 minútový graf, kde tuto by sme mohli hľadať vstup do shortu. Stop loss máme na tejto úrovni a take profit máme tu. A to nám tvorí risk reward ratio, dáme si short position. Čiže tu máme stop loss a take profit máme tu. To nám tvorí risk reward ratio 3,49, čo je super. Takže za mňa takéto obchody treba hľadať a takto funguje multi-time frame analýza. Vstupy sa snažíte hľadať na tomto časovom rámci, ale štruktúru trhu na štvorodňovom alebo dennom grafe, kde potrebujete vidieť, či trh smeruje smerom hore, kde je support a kde je rezistencia. Vďaka tomu si viete určiť take profit z vyššieho časového rámca a takisto si viete určiť stop loss z vyššieho časového rámca. A takisto táto biela čiara, tzv. Vstup, hľadáte na 15 minútovom grafe, aby ste mali čo najpresnejší vstup a mohli tým pádom mať lepšie risk reward ratio vo vašich obchodoch. Chyby, ktoré pravdepodobne robíme. Obchoduješ iba na jednom timeframe. Vidíš pattern, vstúpiš, ale na vyššom časovom rámci ideš priamo do rezistencie. Za druhé, ideš proti hlavnému trendu, len preto, že na 5 minútovom grafe vyzerá short v úvodzovkách krásne. Za tretie, neustále prepínaš timeframe bez plánu. Raz minútový, potom 5 minútový, 15 minútový, potom hodinový, len aby si našiel dôvod vstúpiť. Za štvrté, ignoruješ vyššie úrovne. Na 15 minútovom grafe vidíš break, ale na 4-hodinovom grafe je to len pullback v range. Za piaté, nemáme jasné pravidlá. Nevieš presne, z ktorého timeframeu berieš smer a na ktorom vstupuješ. Multi-timeframe analýza mi dáva kontext z vyšších timeframe, presnosť z nižších timeframe a hlavne pokoj v rozhodovaní. Preto smer beriem zo 4-hodinového a denného grafu, vstupy hľadám na 15 minútovom grafe, prípadne ešte 8-minútovom grafe, ktorý je ešte viacej presnejší. Ale odporúčam začať s 15-minútovým časovým rámcom. Nie preto, že to je magické, ale preto, že trh má štruktúru na každom timeframe. A ja ich chcem čítať spoločne. Ak sa to naučíš, prestaneš naháňať každý pohyb, obchodovať chaos a začneš obchodovať plán. Ak chceš vedieť viac, pridaj sa na môj Telegram. Naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise a pridaj sa do komunity. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti nedošlo ďalšie video a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.